Aj 18. decembra sú pripravené najnovšie správy. Nech sa páči. Členovia krízového štábu dnes prerokovali aktuálnu situáciu v Srbsku ohľadom koronavírusu a uzavreli, že výsledky doterajších opatrení proti šíreniu koronavírusu sú viditeľné, ale očakávania boli o niečo vyššie. Aj počas tohto víkendu budú platiť rovnaké nariadenia, čiže znovu budú otvorené len predajne s potravinami, lekárne a benzínové stanice a všetky ostatné prevádzky musia ostať zatvorené. Prípadné nové rozhodnutia v súvislosti s uvoľňovaním doterajších opatrení či zavedením nových možno očakávať po pondelkovej schôdzi krízového štábu. Zatiaľ potvrdili len to, že tzv. Policajná hodina a mimoriadna situácia v krajine vyhlásená nebude. Tiež ohlásili, že kultúrne inštitúcie budú môcť byť od pondelka otvorené dlhšie, namiesto do 17. hodiny to bude do 21. Predsednička vlády Jana Brnabičová a riaditeľ Kancelárie pre informačné technológie a elektronickú správu Michailo Jovanovič otvorili dnes v Kragujevci stredisko štátnej databázy. Za prítomnosti primátora mesta Kragujevac, štátnych ministrov a veľvyslancov krajín, ktorí podporujú rozvoj elektronickej správy v Srbsku, podčiarkli, že ide o investíciu 30 miliónov eur. Takto zjednotená a nehatená činnosť služieb elektronickej správy prispeje k bezpečnosti údajov z registra a zrýchleniu jednotlivých procesov v hospodárstve a v živote občanov. V stredisku bude sídliť aj prvá štátna platforma pre umelú inteligenciu, dostupná štátnym orgánom, miestnym samosprávam, univerzitám, vedecko-technologickým parkom a startupom. Cena elektrického prúdu bude od 1. februára vyššia o 3,4%. Rozhodla o tom Rada agentúry pre energetiku na základe návrhu verejného podniku elektrohospodárstva Srbska. Priemerná cena prúdu pre kupcov, ktorí majú právo na zaručené zásobovanie po regulovaných cenách, je 7,87 dinárov za kilowatthodinu, čo je aj naďalej značne menej než vo väčšine krajín v balkánskom regióne. Od budúceho roku sa postupne budú zvyšovať aj akcízy za cigarety. Do roku 2025 sa po každom 6-mesačnom období zvýši cena o 1,5 dinára za škatuľku cigariet, aby sa tak postupne dosiahla minimálna úroveň zdaňovania určená pravidlami Európskej únie. Plánované príjmy z akcíz na cigarety v roku 2021 prevyšujú 109 miliárd dinárov. Od 20. septembra v Srbsku bude platiť nariadenie, podľa ktorého všetci, ktorí vstúpia cez hranice na územie našej krajiny, musia mať negatívne PCR testy nie staršie ako 48 hodín, alebo musia ostať 10 dní v domácej karanténe. Mnohí sa preto do Srbska vracajú už teraz, jednak preto, aby sa vyhli povinnému PCR testu a jednak preto, že zajtra je v Srbsku veľká sláva Svätý Nikola. Na hraničnom prechode Chorgoš a Bátrovce sa preto dnes tvorili kolóny, na sociálnych sieťach sa objavili informácie od šoférov čakajúcich na hraniciach, že kolóny sú dlhé niekoľko kilometrov a čaká sa aj 3 hodiny. Pripomíname, že podľa rozhodnutia vlády, ak sa u nás na osobnú žiadosť chcú datestovať cudzinci, zaplatia 18 000 dinárov a pre našich občanov do konca roka 2020 platí cena 6 000 dinárov, od 1. januára 9 000 dinárov. Stránka COVID-19.rs. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 16 740 ľudí, z nich 4 910 malo pozitívne výsledky. Hospitalizovaných je momentálne 9 544 pacientov v celom Srbsku. Čo sa týka Starej Pazovy, za posledný deň bolo u nás registrovaných 47 novonakazených a momentálne je v našom okrese 938 aktívnych prípadov nakazenia. Lekári a epidemiológovia naďalej apelujú na občanov, aby dodržiavali všetky nariadenia, a tri hlavné sú nosenie rúška, dodržiavanie odstupu a dezinfekcia rúk. Agentúra pre lieky a medicínske potreby Srbska schválila dovoz vakcín proti koronavírusu od spoločností Pfizer a BioNTech. Po dôkladnom preštudovaní dokumentácie na ich registrovanie v našej krajine zhodnotili, že sú účinné a bezpečné. Imunizácia Pfizerovou vakcínou sa už začala 8. decembra vo Veľkej Británii a prvé dávky do Srbska prídu v pondelok alebo útorok. Vláda zabezpečila takmer 5000 jednotiek a očkovanie sa začne v domoch pre seniorov. Epidemiológ Predrag Konpou ukázal aj na význam očkovania proti chrípke, hoci sa v Srbsku zatiaľ vo väčšom nevyskytuje. Troj- a štvorvalentné vakcíny sú záujemcom k dispozícii v domovoch zdravia na oddeleniach, ktoré sú oddelené od COVID-ambulancií, aby bolo riziko nakazenia koronavírusom čo najmenšie.
Predškolská ustanovizeň Radosť svoju činnosť odvíja normálne vzhľadom na to, že medzi deťmi nikto nie je nakazený covidom. Denne tu dochádza okolo 220 detí, čo je 40% všetkých zapísaných detí. Počas zimných prázdnin, ktoré začínajú v pondelok a potrvajú jeden mesiac, dve predškolské objekty v Surduku a Nových Bánovciach budú zatvorené a všetky ostatné predškolské objekty v Staropazovskom okrese budú otvorené. Pracovný čas je od 6. do 17. hodiny. Stredisko kultúry Stará Pazova pokračuje s premietaním filmov počas víkendu s tým, že sa dodržiavajú všetky predpísané nariadenia. V sobotu a nedeľu v divadelnej sále sa budú premietať tieto filmy. O 12. hodine dobrodružný animovaný film pre deti Tajomstvo strateného kráľovstva a o 14. hodiny krimi dráma Cinkaroš. Lístok stojí 250 dinárov a vstup je povolený len s ochranným rúškom. Humanitárny bazár pre Aňu Vujinovičovú z Vojky sa bude konať pred základnou školou v Novej Pazove v nedeľu 20. decembra, a to v čase od 10. do 14. hodiny. Finančné prostriedky na jej liečbu sa podarilo zozbierať, no už naplánovaný bazár s presným termínom organizátori nechceli rušiť a preto sú všetci dobrí ľudia pozvaní, aby navštívili v nedeľu toto podujatie a všetky vyzbierané finančné prostriedky budú presmerované pre humanitárnu organizáciu Zagrli srdcem Nikola Vulinovič. Vianoce sa blížia, tieto sviatky sa tradične spájajú aj so slávnostnými službami božími, no tohto roku koronavírus zmenil takmer všetko, aj mnohoročné tradície. Staropazovský evanjelický farár Igor Feldy informuje, že biskupský úrad vydal rozhodnutie, podľa ktorého sa v našich prostrediach nebudú konať služby božie na štedrý večer, a to z epidemiologických dôvodov, aby sa predišlo zoskupovaniu väčšieho počtu ľudí a prenášaniu nákazy. Kostol však na štedrý deň bude otvorený od 9. do 18. hodiny pre tých, ktorí budú chcieť sa v tichosti prísť pomodliť. RTV Stará Pazova pripraví na vianočné dni priliehavý program. Cez víkend oblačno a chladnejšie, bude sucho. Meteorológovia pripúšťajú aj slnečné intervaly a teploty od nuly nevyskočia veľmi vysoko. V sobotu len okolo 3 až 5 stupňov a v nedeľu ešte menej 1 až 2 stupne. Po obidva dni slabý vietor z východu. Na záver meninový kalendár. Dnes má sviatok Osvetín a Slávia, zajtra Abraham a v nedeľu Izák. Na dnes je to už všetko od nás. Krásny víkend.